Hluk zo železníc im roky nedovolí spávať. V lese má všetko, čo potrebuje. Zavedieme vás do rušného Katmandu. Príjemný podvečer, ani tento týždeň nebude na obrazovkách Markízy chýbať Reflex. Vítejte. Koľkokrát ste sa za minulý týždeň vyspali? Že každú noc? Presne po tomto túžia obyvatelia ulic v blízkosti železničnej stanice v Bratislavskej Rači. Tí totiž nespia každý týždeň od pondelka do soboty. Noc čo noc ich zo spánku budia posúvané vagóny. Žijem tuto na Dopravnej 2, práve tamto to je môj balkón. A keď som sa sem nasťahoval, tak som si uvedomil jeden veľký problém. Každý večer nám tu vylezie malá mašinka, 40-ročná dízlová kraksňa, ktorá začne posunovať a asi tak 3-4 hodinky od 7 večera do 11, niekedy začnú aj o 2 posunovať a naťahovať vagóniky z týchto opravovní. Vyliezajú hen tam hore, jak je tá šedá budka, taká murovaná na tom kopčeku, tak vlastne potiaľ to je to taký vrzgavý a pískavý zvuk, keď tlačia najmä ťažké súpravy. Ako náhle to príde tam hore, tak to spúšťajú a hneď tam vlastne do úst pod tým briežkom, ešte skôr ako vlastne teraz montujú, sú prvé brzdy. A tam je to úplne najtragickejšie, to je veselo, proste 100 decibelov o 2. o 3. v noci. Pri tom brzdení vzniká enormne drastický pískavý zvuk, pri ktorom sa nedá napríklad v byte telefonovať, pri ktorom nie je absolútne žiadna šanca sa vyspať. Zobudí vás to o 11:00, o 1:00, o 3:00, o 5:00 a takto proste noc čo noc. Ja osobne som to schytal celkom, lebo po 6 rokoch, čo som tu býval, lebo tu bývam od začiatku, jak sa tieto domy postavili a odovzdali, tak mi vypadli nejaké vlasy na hlave, nevedel som čo, tak som si to bol dať pozrieť. Odležal som si na kožnom 2-krát, zhruba po mesiaci, no a nakoniec konštatovali, že jednoznačne je to len vplyv toho hluku a ten organizmus sa nejakým spôsobom bráni. Sa mi vo dverách jedna babička rozplakala, že už sa 30 rokov nevyspala. Je to veľmi nepríjemné a myslím si, že to znehodnocuje teda tú kvalitu toho bývania. Aby v hlavnom meste Európskej únie pišťali vlaky od Karpát po Zlaté piesky, tak to je podľa mňa nonsens. Problém pretrváva niekoľko desaťročí a snáď každá generácia sa ho už pokúšala riešiť. Aktuálne obyvatelia zorganizovali petíciu, oslovili úrady, železnice, ministerstvo. Hluk však neutícha. Mestská časť Rača bola dlhodobo atakovaná sťažnosťami občanov práve z tej oblasti východného, tak sa rozhodla ešte v minulý rok, v auguste, mala už konečne výsledky, zadala akreditovanému laboratóriu spracovať štúdiu. 3 miesta merania boli a na každom z tých miest je teda tá hladina prekročená. Objektívnym meraním hluku bolo viackrát preukázané, že dochádza k prekročeniu prípustných hodnôt určujúcich veličín hluku platných v zmysle vyhlášky Ministerstva zdravotníctva v niektorých prípadoch o viac než 30 decibelov. Železnice tvrdia, že sa hlukom v Rači dlhodobo zaoberajú, ale vyčerpali už všetky možnosti, ako ho eliminovať. V porovnaní s minulosťou je vraj minimálny. Rovnako sme eliminovali čas, kedy sa rozraďovanie vlakov realizuje. V minulosti to bolo 24 hodín denne bez ohľadu na to, či bol sviatok, piatok a rozraďovalo sa až 3600 vozňov za 24 hodín. Toto sa výrazne zlepšilo a zmenšil sa tento podiel skoro 10-násobne, pretože dnes za 24 hodín rozraďujeme okolo 220 až 240 vozňov s tým, že v čase nediel, pondelkov a veľkých sviatkov sa nepracuje vôbec. Obyvateľom však prekáža hluk aj z tých 240 vozňov. Železnice však dvíhajú prst s tým, že oni tu boli skôr ako obyvatelia. A teda tí, ktorí bývajú v bezprostrednom okolí železnice, sú nútení zniesť istý druh diskomfortu. Predsa zákony platia pre všetkých, musia platiť pre suseda, čo má vrtačku, musia platiť pre stolárskú diaľňu, tak by mali aj pre železnice. Ochrana zdravia je veľmi dôležitá, ten hluk je nepríjemný a mali by na to hľadiť tak aj tí ľudia, ktorí o tom rozhodujú. Tento problém je veľmi veľký podľa mňa, ale je veľmi ľahko riešiteľný. Buď to môžu posunúť ako krátkodobé riešenie do dennej smeny,
Pretože fakt nechápem, vidíte, teraz sa tu nič nedeje. Je tu ticho ako v parku, ale oni výjdu o 7 večer. Prečo sa musí posunovať v noci? Je to z dôvodu dopravy počas dňa a z dôvodu aj toho, že železnice sa zaväzujú do nejakého času dopraviť vlastne vlaky z istého miesta na isté miesto. To znamená, že kvôli železniciam Slovenskej republiky a tomu, že by sa čakalo až do nasledujúceho dňa, tam by boli zbytočné prestoje a toto nie je možné. Ľudia majú v zásade niekoľko možností. Štuple do uší, lieky na spanie, to by bola istota. Súdiť sa so železnicami, že obťažujú nadmerným hlukom, je tiež možnosť, ale pri rýchlosti našich súdov na dlhé roky a s neistým výsledkom. Ministerstvo dopravy je istou cestou a obyvatelia sa naň obrátili. Celú vec rieši tamojší útvar vedúceho hygienika, ktorý žiada, aby železnice urobili opatrenia. A zrazu sa systém rozhýbal. Je to tzv. Pilotný projekt, pilotné riešenie. Prostredníctvom špeciálneho maziva, respektíve zariadenia sa snažíme namontovať na brzdné kolesa jednotlivých vozňov zariadenie, ktoré by malo tú hlučnosť predovšetkým pri brzdení istým spôsobom znížiť. Toto zariadenie je za do okolností montované v týchto dňoch. Testovacia prevádzka by mala trvať pol roka a celkovo by na stanici Východ mali namontovať ďalších 6 takýchto zariadení. Prvé merania železníc vraj ukázali, že mazanie je účinné. Znížilo hladinu hluku o viac ako polovicu. Uvidíme, čo povedia obyvatelia. Keby niečo, majú sa stále kam obrátiť. Pre nich vzniká zásah do súkromia, ich bývanie je veľmi vážne obmedzované tým obrovským hlukom. Príkladne by sa to dalo dokladovať aj nejakými lekárskymi správami, že sa im zhoršil zdravotný stav, psychické problémy a súd, ak by zistil, že áno, niekto porušuje, tu máme nejaké objektívne merania, mohol by tým ľuďom priznať aj náhradu nemajetkovej újmy. Veľa ľudí mi napríklad hovorí, že návštevy u nich prespia iba raz. Ráno o 5:00 balia a viac sa nevrátia. Nech to celé presťahujú preč. Toto sú dve búdy, tam musia podľa mňa rozmontovať len nejaké lisy alebo niečo a posunúť to úplne dozadu alebo niekde úplne do zadku.